Lenovo ako globálny líder sa už dlhé roky venuje vzdelávaniu detí aj prostredníctvom tohto projektu Detskej univerzity Komenského, do ktorej sú vlastne zapojené deti vo veku od 9 do 14 rokov. V rámci tohto projektu sa im snažíme priblížiť technológie, také aké sú, s tým, že sa snažíme u nich podnetiť aj kritické myslenie. Hlavnou podmienkou, aby sa deti mohli do tohto projektu zapojiť, bolo, že museli nakresliť počítač budúcnosti podľa svojich predstav. Počítač budúcnosti musíme mať hologram na čipe a budeš tam mať všetky rôzne veci. On to ti vie povedať, že kedy sa máš najesť a kedy máš piť. Podľa mňa to má byť nejaký mikročip, ktorý bude v mozgu, takže ostatní neuvidia, čo vlastne premieta signály do mozgu. Ja som spravila taký náramok, taký dlhý, aby si ho všade nenosila taký veľký a máš tam napríklad také technológie, že mapy a také. This is a very popular event in this factory, Kids in the Factory. This time it's for a second time an international event. There's several very nice programs talking about robotics, ecological club, Lego World, lots of fun programs. And the main attraction is of course a manufacturing tour where kids get the opportunity to see how we manufacture those servers, racks and workstations and just explain them the whole manufacturing process. Ja som si zapamätala, že tam že taká jedna skrinka tých počítačov alebo niečo takého má asi tak tomu. Server má strašne veľa terabajtov pamäti, že on má 24 platní, takých dosiek a v jednej tej doske má 22 terabajtov, čiže brutálna pamäť, áno. Mne sa najviacej páčilo v Barcelone ten super počítač, potom počítač, čo vážil 140 kg a potom tá skrinka, čo vážila libru.